OK, takže čauko. Ja ti skúsim ukázať do nejakých 5 minút to všetko, nejako rýchlo. Tu máš otvorený Adobe, toto si odmačkneš, dáš si file, nový projekt, klikneš OK. Tento projekt existuje, ale to vždycky klikni áno, nemusíš nič meniť. Otvorí sa ti takto táto plocha, naľavo dole, teda nejak v strede, máš projekt, efekty, média a ďalšie iné blbosti. Prejdeš si na projekt, dvojklikom klikneš na import media to start a vlastne otvoríš si nejaké, tu sa ti otvorí tie prečínok, tento počítač. Napríklad otvoríš si toto video, alebo si ich poznačuješ viacej, koľko chceš. Tu sa ti vlastne to video dá. Ak by si chcel, že napríklad to video je strašne dlhé a že chceš iba nejakú určitú časť, tak dvojklikom klikni na video, ono sa ti zobrazí v tomto vedľajšom okne a napríklad chcem to odtiaľto, tak buď klikneš na túto ikonu, alebo dáš ičko, ono sa ti to označí a tuto chcem napríklad koniec, klikneš očko alebo na túto ikonu. Ono sa ti to automaticky aj v tomto okne dalo na 2 sekundy 30, ale keby to chceš zase predĺžiť, tak kľudne si to natiahni, koľko chceš ty. Mám to tuto, chytíš to, potiahneš tuto do tej osy, ono sa ti to vlastne sem dalo, týmto si môžeš akože zväčšiť to video, že keby chceš nejaké detaily robiť alebo tak. Prvú takú základnú vec, strihanie, mačkneš C a vlastne zobrazí sa ti takáto žiletka a už hoci kde môžeš strihať kde chceš. Teraz vlastne pôjdem 4 krát dozadu, dáš edit, undo, alebo Ctrl Z. Keď chceš vrátiť krok 5 dozadu. To bolo strihanie. Buď mačkneš teda to C a prejdeš na tú žiletku, alebo to máš vlastne tuto ten panel nástrojov na boku a z tej žiletky zase na tú myšku prejdeš V-čkom, zase si na myške, hej, môžeš s tým hýbať čo. To bolo strihanie. Ďalšia taká vec, čo by som ti ukázal, spomalenie, dáš pravým tlačítkom na myši, zobrazí sa ti takýto panel, či čo to je, dáš speed duration a tu máš vlastne 100%. Keď to chceš spomaliť na polovicu, dáš 50. Tu môžeš vidieť, že sa to spomalilo. Keď to chceš zase zrýchliť, dáš to naspäť na 100. A keď to chceš zrýchliť, dáš to napríklad na hoci koľko chceš, ja dám napríklad 300, hej, sa mi to zrýchli. A je to. Dám to naspäť. Keby si chcel to video prevrátiť, že aby išlo odzadu, dáš speed duration a dáš reverse speed. Ono ti vlastne. Čakaj. Ono ti ide dozadu. To je zatiaľ toto. Keby si chcel napríklad vo videu stíšiť hudbu, vieš, že do pozadia dáš hudbu a chceš, aby si ju mal potichšie, klikneš zase pravým, dáš audio gain a prejdeš na toto set gain to a tam si klikneš napríklad minus 25, hej, to je tak, ja používam na tých videách minus 25 do pozadia tú hudbu, keď niečo hovorím, to je tak akurát. Keď dáš minus 100, tak nepočuješ absolútne nič. To keby chceš nejakú nadávku vypípnúť v tom mieste. Alebo ďalšia vec, tu máš M a S a keď klikneš na M, tak absolútne nebudeš počuť ten zvuk, ti to vlastne vypne ten riadok, ktorý chceš. To je so zvukom. Čakaj, čo tu máme ešte? A zase naopak, keby chceš ešte pridať zvuk, tak zase dáš do plusovej hodnoty napríklad 200, alebo ja neviem koľko chceš.
Tu máme zvuk. Ďalšia vec, keby chceš priblížiť v nejakom mieste, tak si mačneš C, orežeš si to miesto, kde to chceš priblížiť. To je, prečo mi to je jedno, mám to v tom, že mi to ide dozadu. Klikneš si na tú časť, ktorú chceš priblížiť. Tuto máš, jak máš toto okno, máš Effect Controls, Audio Clip, Metadata. Prejdeš na Effect Controls. Tu máš Motion, Opacity, Time Remapping. Pôjdeš do Motionu a tu máš Scale, vlastne tým si to priblížiš. Tuto máš os X-ovú, os Y-ovú, alebo čo to je. Tu ti to vlastne priblížilo. A keby to chceš s tým hýbať, hej, tak tu si dáš, tuto máš také stopky, alebo čo to je, a tu si dáš prvú pozíciu, tuto budeš chcieť, aby ti to prešlo napríklad sem, hej, doprava a hore, alebo dole. Ono sa ti to tam už automaticky dáva, len ty ten prvýkrát musíš dať vždycky. A bude to napríklad, jak to bude vyzerať. Hej, nejak sa to posunulo. To je jedno, proste tak si to spravíš. Napríklad hento čierne, čo si videl na tom chalaniskovi, čo skákal dole, čo mal to čierne na tej hlave, tak to robíš týmto. To si posúvaš a vlastne pridávaš tieto diamanty, alebo čo to je. To je to. A ešte ďalšia vec, prejdeš do efektov a keď chceš také niečo plynulé na konci, aby to prešlo do toho čierneho, ideš do Video Transition, Dissolve, Cross Dissolve. A keď to nechceš takéto dlhé, hej, že chceš, že by si to chcel kratšie, aby sa ti to tak rýchlejšie prešlo, klikneš na to dvojklikom, tu ti ukáže čas a dáš to napríklad na 90, hej, alebo si dáš menej, koľko len ty chceš, keď chceš, aby to dlhšie trvalo. A to isté aj s audiom, tu máš Audio Transitions, Crossfade, Constant Power a zase si to môžeš natiahnuť koľko len chceš, alebo skrátiť. Čierne veci, tie čierne, neviem, panely alebo čo to je, čo pridávam do tých videí, tuto neviem ako sa dávajú, musíš ísť na internet, tam si pozri, že daj si Cinematic Black Bars, stiahni si to a proste si to tam pridaj. A takto ti ešte poviem, keď chceš, aby ti napríklad máš čisto video a chceš tam dať nejaký napríklad PNG súbor, hej, že máš nejaký obrázok, tak vždycky to dávaj nad to video, tuto alebo tuto, hej, vždycky nad to video. Lebo ono by ti to potom nebolo vidieť. Napríklad, zoberiem toto video, dám to nad to. Keď to chceš zmenšiť, klikneš na to dvojklikom, nájdeš si ten roh, zmenšíš si to. Takto si to napríklad dáš sem. A keby to dáš pod to, neviem ako to dám. Keby to dáš pod to, tak to není vidieť. Teda je to nejak vidieť, ale neviem. Je aj preto to. Proste vždycky všetky veci, no teraz to už nebude vidieť. Vždycky všetky tie veci dávaj nad to, čo chceš, aby boli vidieť v tom videu. A to isté aj s tými čiernymi, s tým black bars, čo som ti vravil, s tými cinematickými panelmi, alebo čo to je. Ďalšia vec, ešte posledná vec, čo by som ti ukázal, prejdeš do projekt. Tuto máš dole také vecičky, hej. Dáš si new item, klikneš na to. A keď chceš, aby si do každého videa nemusel dávať nejaké, vieš, napríklad keď pridávaš kontrast alebo takéto veci, aby si nemusel do každého videa to jednotlivo robiť, tak klikneš na toto adjustment layer, alebo čo to je, klikneš OK. Tu sa ti vlastne zobrazí taká čierna, dáš to zase nad to a ono vlastne, ty jak máš nad každým videom, čo to je, tak napríklad tuto chceš vo všetkom zmeniť kontrast, tak dáš efekt, tu si napíš Lumetri Color, to je asi najlepší ten hento, čo to tam je. Prenesieš to do toho, máš zase efekty, tu máš Basic Correction, dáme napríklad Basic Correction a chcem pridať napríklad kontrast, hej, dám to, až to preženiem, hej, takto, tak ono ti to vlastne nad každým tým videom, ktorým to je, tak tam ti to pridá ten kontrast, hej, aby si do každého videa nemusel dávať. To je už asi všetko, tie pluginy, nemám ich v kompe, až keď budem mať potom preinštalovaný komp, ti to môžem natočiť.